Do útorka 9. júla mohli Handlovčania posielať fotografie do súťaže o najkrajšiu predzáhradku, ktorú vyhlásilo mesto Handlová. Do 5. ročníka sa prihlásilo 9 súťažiacich. Fotografie zverejnila samospráva na svojom facebookovom profile v stredu 10. júla. Po zverejnení na Facebooku budú ľudia, teda verejnosť, hlasovať za najkrajšiu predzáhradku a vlastne z tohto hlasovania vznikne cena o najkrajšiu predzáhradku z kategórie verejnosť. Aby to bolo fair, keďže nie všetci ľudia, ktorí sa prihlásili do súťaže, majú konto na Facebooku alebo dostatočný počet priateľov, ktorí by im pomohli tieto lajky získať, tak v podstate mesto bude ako po každý rok ohodnocovať aj najkrajšiu predzáhradku v kategórii cena primátorky a cena záhradníkov. To znamená, že zo všetkých doručených fotografií si pani primátorka vyberie jednu, ktorá sa jej najviac páči, a rovnako vyberú aj záhradníci tú, ktorá sa im bude zdať tá najkrajšia alebo najlepšie prepracovaná. Hlasovanie za najkrajšiu predzáhradku je pre verejnosť spustené od stredy 10. júla do nasledujúcej stredy 17. júla. Následne výsledky spracujeme a na oficiálnych kanáloch mesta Handlova zverejníme výsledky a budeme kontaktovať jednotlivých výhercov.